9. apríla sa v športovom areáli Slavia uskutočnil druhý ročník medziuniverzitného futbalového turnaja. O pohár rektora Univerzity svätých Cyrila a Metoda zabojovalo niekoľko tímov z rôznych univerzít. Mottom tohtoročného turnaja je vrátiť futbal domov na univerzitnú pôdu. O hlavnej myšlienke turnaja nám porozprával jeden z organizátorov, Filip Holec. Hlavná myšlienka tohto turnaja je vrátiť futbal na univerzitnú pôdu. To znamená, že presne pred 150 rokmi v Anglicku na univerzite v Cambridge vznikli prvé oficiálne pravidlá futbalu. To znamená, že sa nám perfektne hodil ten termín presne po 150 rokoch nejak ukázať návrat ku koreňom futbalu tam, kde kedysi vznikol. To znamená, že ústredná myšlienka celého turnaja je Football's coming home, vraciame futbal domov tam, kde vznikol na univerzitnú pôdu. Turnaj sa konal pod patronátom rektora Univerzity svätých Cyrila a Metoda, ktorý podporuje všetky futbalové aktivity na našej univerzite. Jeho túžba spájať študentov z celého Slovenska sa týmto podujatím naplnila. Je chválihodné, že v tomto období už organizujeme druhý ročník medziuniverzitného futbalového turnaja a že tak, ako sa hovorieva na olympijských hrách, možno to aplikovať aj na tento medziuniverzitný futbalový turnaj, že šport zbližuje. Šport zbližuje, v tomto prípade nie národy, ale jednotlivé vysoké školy, jednotlivé fakulty. V športovom areáli Slavia v Trnave sa už od rána odohrávali zápasy medzi tímami z rôznych univerzít. Okrem domácich mužstiev z Trnavy sa turnaja zúčastnili aj študenti z Nitry, Zvolena, Ružomberka, Komárna či Bratislavy. Reprezentujem Katolícku univerzitu v Ružomberku. Reprezentujeme Vysokú školu ekonomie a manažmentu v Bratislave, verejné správy. Reprezentujeme Univerzitu svätých Cyrila a Metoda, Fakultu sociálnych vied. Zvíťazili futbalisti Slovenskej technickej univerzity MTF All Stars. Očakávaným bodom turnaja bol priateľský súboj ženského tímu proti tímu z detského domova v Trnave. Reprezentujeme Univerzitu svätého Cyrila a Metoda. Založili sme vlastne prvýkrát ženský tím, ktorý má názov Fragile Ladies, čo znamená v preklade krehké ženy. Druhý ročník medziuniverzitného futbalového turnaja vznikol s cieľom zlepšiť spoločenský život vysokoškolákov. Študenti sa navzájom spoznali, prepojili štúdium s pohybom a zároveň si zmerali sily vo futbale. Všetko sa odohrávalo v priateľskej športovej atmosfére.